nechať oné vlasy vpredu tú stranu, či nie? A ukáž mi druhú možnosť. Ja akože... No, tak toto nie. Ty si nuzný! Vyzeráš ako Shakira v 2003. On ma nemá rád. Ahojte, vítajte v mojom ďalšom videu. Dnes sa vám prihováram z jednej strechy gréckej v Sarty v našom hoteli, kde práve bývame. No a chcela by som vám v dnešnom videu ukázať, čo sa nachádza v mojej plážovej taške. Lebo si myslím, že by vás to mohlo zaujímať. Takže najprv vám ukážem moju tašku, ktorú so sebou nosím. Je to táto plážová taška z Tezenisu, očividne. A dostali sme ju pri nákupe s mojou sestrou, keď sme si tam boli kupovať nejaké veci. No a čo sa mi na nej páči, je tá vec, že je vodeodolná, pretože je z takého materiálu, a myslím, že to aj vidíte, z takého, cez ktorý neprejde voda. A takisto ani piesok sa do nej nedostane, čo je skvelé. No a ukážem vám také moje základné veci, ktoré v tejto taške nosím na pláž. Asi jedna z tých najzákladnejších vecí, ktoré mám v taške, sú opaľovacie krémy. Mám tu celkom veľký výber a myslím, že už ste ich aj videli v tých videách predtým. Mám tu od najsilnejšieho faktoru Biodermu 30, ďalej Dermacol 15 a teraz už posledné dni, keď už mám ten základ chytený a je to všetko super. S babami sme sa rozhodli, že si budeme dávať takýto olej proti slnečnému žiareniu. Tieto tri opaľovacie krémy a oleje nosím v taške. Inak sa ospravedlňujem, že mám vo videu slnečné okuliare, viem, že veľa ľudí to nemá rado a nevidí mi do očí, ale keby som si ich dala dole, tak mi to slnko asi vypáli zrak. Takže ich musím mať. Tak ma ospravedlňte. Ďalšiu vec, ktorú nosím v taške, je táto taštička od Zoeli. Podprsenka. A... Není to podprsenka! Zadní Aťu. Ďalšiu vec, ktorú nosím v mojej plážovej taške, je táto mini taštička od Zoeli a je takisto z takého pevného materiálu, určite to vidíte, a nosím v nej všetky také dôležité veci, dievčenské záležitosti, viete, o čom rozprávam, a potom ešte aj sluchátka, aby sa mi nezamotali po celej taške, nejaké lieky proti bolesti, ak nás niečo chytí, a potom ďalej balzam na pery, zrkadielko, také základné malé vecičky, ktoré sú väčšinou porostrácané po spodku tašiek a kabeliek, tak ja to v tejto plážovej taške mám v takejto malej taštičke, všetko zoradené a tak to vždy nájdem. Ďalej na zabitie dlhých chvíľ na pláži, keď sa len opaľujete a už ste z toho slnka taký oťapený, je super si doniesť niečo na čítanie. Mám tu dve knihy, jednu takú o vzťahoch a druhú tu som už prečítala, je to od Maxa Lucado. Zázrak v kaviarni Higher Grounds, takže to som prečítala cez túto dovolenku. A potom tu mám ešte aj nejaké časopisy. A toto je práve časopis Urob si sám, ale máme okrem toho ešte aj iné časopisy, len toto bol prvý, ktorý som hodila do tašky teraz, takže Urob si sám. Ďalej je tu štipček, lebo keď idem do mora, tak neznášam, keď sa mi lepia po celom tele vlasy, takže si ich zopnem do takéhoto štipčeka. A potom ma neotravujú. Takže štipček je ešte základná vec z mojej plážovej tašky. Potom tu mám ešte nejakú sadu kariet, keď je zase dlhá chvíľa na pláži, ale doteraz sme ich hrali asi dvakrát. A potom sú tu ešte také základné veci ako utierák, ale to vám asi nemusím ukazovať, vreckovky a také veci. Ale potom ešte, čo je dôležité, je toto vrecúško, v ktorom nosíme naše cennosti. Čiže sem si vždy s Maťkom odložíme mobily a peniaze. To bolo všetko, čo nosím v mojej plážovej taške. A teraz ešte na dotvorenie tejto tématiky by som vám rada ukázala také moje najobľúbenejšie plavky a také plavkové prehozy a oblečenia, ktoré som si tento rok našla a kúpila a nosím. Videli ste ich aj na Instagrame, aj sa ma niektoré z vás, babi, pýtali, že skade tie plavky mám, takže v tomto videu sa to všetko dozviete. Prvé plavky, ktoré mám toto leto, sú takéto z Reservedu a je to taký palmový vzor, sú také prekrúcacie so šňúrkou okolo krku a majú teda taký palmový vzor s nejakými takými ružovkastými ananásmi a sú veľmi také letné a pekné a veľmi sa mi na nich páčia aj nohavičky, ktoré sú k ním, pretože sú také
neobyčajné tým, že na boku majú vlastne iba takúto bielu šňúrku. A veľmi dobre to vyzerá a aj vás viacej opáli, lebo máte menej zakrytého. A druhé plavky, ktoré som objavila, boli asi 2 dní predtým, ako sme mali odchádzať z domu do Grécka. A sú to tieto plavky z Teranovy, boli strašne lacné, čiže mi bolo aj jedno, ak ich použijem iba na tejto dovolenke a potom už nie. Majú takýto krásny farebný volánik s motýlikmi a takými havajskými kvetmi. Je to so šňúrkou okolo krku, ale dá sa to aj odmontovať, takže to môžete mať len čisto ako bado. A potom ten volánik vlastne ide až úplne dozadu. Zatiaľ vám poviem, že dajte subscribe tuto tejto slečne, volá sa Pavli Beauty. Pod videom, to je niekde tuto dole pod videom. Dajte subscribe, odoberať, ak ju ešte neodoberáte, pretože Pavlinka dáva veľa dobrých videí. Pozrite si jej tvorbu a ak sa vám páči, subscribe určite dajte. Je to super, to je Pavli Beauty. Čaute. K tomu sú takéto krásne nohavičky, ktoré sú asi úplne najkrajšie na tých celých plavkách, lebo oni majú takú sukničku. A sú veľmi pekné. A k môjmu typu postavy sa myslím, že tieto plavky veľmi hodia. Čo povieš, Maťko? Hodia. Hodia. Dobre. V tých druhých máš ešte lepšiu riť ako v týchto. Tak to tam zase nemôžem. Ale to tam nemusíme dať. Že máš v tých druhých krajší zadok ako v týchto. V týchto čiernych mám horší ako v tých Nie, zelených? V týchto máš pekný a v tých druhých máš ešte peknejší. Aha. A ďalej sú tu ešte také plážové prehozy, ktoré si cez tie plavky dávam, keď ideme na pláž. Taký úplne najjednoduchší, čo je len taká vestička so strapcami, je toto. Je to vestička so strapcami a je to zo Stradivariusu. Ale kúpila som si to už asi minulý rok a sestra mi to trochu zafarbila v práčke, alebo možno ja som si to zafarbila, takže už som si povedala, že to budem nosiť iba takto na pláž. Takže to je taká prvá vec, čo si prehodím cez plavky a idem. Ale je to lepšie k jednofarebným. Ešte mám také čisto čierne plavky, takže k ním je to najlepšie. Týmto vzorovaným až tak nie. Ale aj tak to nosím. Druhý taký beachwear kúsok, ktorý mám, sú tieto šaty, ktoré mi doniesol ocko z Kuby, keď tam bol. Sú to také celohačkované šaty, sú veľmi krásne. Nikdy neviem, čo je predok a čo je vnútorná strana, pretože sú z obi dvoch strán skoro rovnaké. Len tuto hore majú taký malý švik. A sú veľmi super, pretože vám cez tento stred presvíta brúško, takže keď sa pekne opálite k tej bielej, je to krásny kontrast. Aj tuto na nohách majú takú peknú sukničku. A akože bol to riadny kus roboty, si myslím tieto šaty urobiť, takže ich rada nosím a páčia sa mi a hodia sa ku každým plavkám. A posledné šaty, ktoré nosím ako prehoz na plavky, sú tieto z HM-ka. Sú to čisto biele šaty, ale na bežné nosenie mi prídu trošku prikrátke, ak vám mám pravdu povedať. Takže ich nosím iba na plavky, pretože tam ak mi aj budú krátke, tak to nevadí, lebo mám pod tým plavky. A sú to takéto klasické biele šaty, vzadu majú takto chrbát prekrížený. Takú sukničku do oblúka strihanú a vyzerá to veľmi dobre, si myslím. K tomu si dám ešte nejaký klobúčik alebo ukradnem Mačkovi šiltovku a ideme na pláž. Dúfam, že sa vám videjko páčilo a tešíte sa so mnou z tohto krásneho letného počasia. Dúfam, že si ho aj vy užívate. A vidíme sa teda v ďalšom videjku. Pa, pa! A nebojte sa, ešte budú ďalšie videá od mora, pretože toto nie je moje posledné prímorské video. Keďže ja sa z Grécka budem za chvíľu presúvať do Chorvátska. Mám ťažký život, ja viem. Ale bude ešte kopa takýchto letných videí, takže sa na to môžete tešiť. Majte sa krásne, ahoj! Máme v pláne plážovať. Ideme na bíču. Ešte niečo, Adam, mám po... Ináč máš toto očistené? Čo je to oný? Hej, prečo? To počúchaj tričkom. Vždy si to... Akože možno máš, len tak pre istotu, že aby si mal. Keď som či to... Dobre? Mhm. Tieto zvony, čo počujete, ak ich počujete, oni každé ráno o 7 trieskajú. Zatiaľ každý jeden deň.